Takže ahojte všetci, zdravíme vás a v prvom rade by sme chceli pozdraviť všetkých poslucháčov Rádio Roma, ako ja Maco a môj brat Mamuko. Tiež by som sa chcel pripojiť, veľmi vás zdravíme a radi vám porozprávame niečo o nás. Naša kapela Maco Mamuko vznikla tak, že naozaj ani my sami sme tomu nevedeli, že ako ďaleko sa ako dosiahneme. Čo je zase? Toto vidím za veľmi úžasný zážitok. Dobre. Sami sme nevedeli, že budeme takí machri. Tak určite nie. Sme nevedeli, kde sa dostaneme. Troška skromnosti tam daj, prosím ťa. Dám tam skromnosti. Neverili sme tomu, že budeme takí bombardéri. Ani si nevedel, čo chcem zakončiť, aká pointa bude. Dobre, takže takto. No. My sme vznikli v podstate tak, že dali sme sa dokopy a vznikli sme tak, že sme dali taký návrh, že spravíme nejaké nápady, čo sa týka pesničiek. Mali sme odspievali nejaké pesničky a vytvorili sme v podstate zo pár pesničiek, ktoré boli nejaké 12 a vytvorili sme z toho také amatérske proste CDčko, ktoré nás potom nejakým spôsobom preslávilo medzi našou komunitou a nejakým týmto štýlom sme asi tak začali. Keď sme spravili to CD, keď sme spravili to prvé CD, tak začali nás počúvať a potom nás začali ako pozývať na rôzne akcie, napríklad na svadby, na krštiny a na rôzne akcie. A potom to išlo tak ďalej, tak každému sa to začalo páčiť, spravili sme prvé CD, druhé, tretie, štvrté a potom to išlo samo. Inšpirujeme sa hlavne životom našej komunity, inšpirujeme sa tými celými akciami, čo chodievame a naozaj tá inšpirácia je Nezabudni lásku. Veľmi pestrá je tá inšpirácia, čo sa týka života. Čerpáme naozaj z tých životných skúseností. Neviem si predstaviť, čo je viac než rodina, to je pre nás top. U nás je rodina na prvom mieste v živote a ima veľké bohatstvo. Ako ja by som sa chcel vyjadriť k tomu rádiu, ja som strašne milo prekvapený a som rád, že už konečne aj na Slovensku budeme mať Rádio Roma. Ja tiež som milo prekvapený, že vôbec prišiel taký nápad a veľmi by sme radi chceli podporiť toto rádio. Určite áno. Tým, že naozaj tá mládež potom sa má čím inšpirovať a naozaj je to niečo, čo je nové a je to niečo, čo na Slovensku určite chýba, takže určite to rádio podporíme. Určite áno, lebo aj naša minorita má svoje bohatstvo, čo vie ukázať aj tejto majorite. Ja, Maco, zdravím všetkých poslucháčov Rádio Roma, lebo aj ja som Rádio Roma. Tiež by som sa chcel pripojiť, že Rádio Roma som aj ja, Mamoko, a veľmi vám držíme palce a príjemné počúvanie prejeme všetkým. O drago delite žutito metaven sa ste taj bahtale, kivani nastomin ke te šajšu nenka do Rádio Roma, ke do Rádio Roma hiba azijas po Slováko, ja man gastu me te šuneneske vame sam Rádio Roma. O delite žutito men ke taj Sfunto Mária, tam sa ste bahtale. Takže čaute.